Coming April 17th, the unexpected, the new Ford Mustang. Brilliant new kind of car. A new generation of Fords for the new breed of Americans who want stick-shift action, who want the elegance of a European touring car, and till now had to settle for basic transportation. This is for them. This is Mustang. O nie. Ešte predtým, ako som prvýkrát sadol do Mustanga, tak som mal nejakú vágnu predstavu o tom, čo môžem očakávať. A musím povedať, že Mustang nesklamal. Čakal som, že to bude také hrubé, neotesané. A je. V princípe, lebo to je Mustang. To je jeho čaro. Akurát je o niečo viac európsky. A Američanom sa zase zapáčila Fiesta ST. Proste dobré veci ocenia ľudia bez ohľadu na kontinent. Aj po vyše 50 rokoch je Mustang stále ikona, hoci ak sa na to pozriete. Áno, mám tu síce v tejto generácii páčky z Fiesty a z Focusa, ale prečo nie? Ford dosiahol to, že dokáže teraz Mustang konečne predávať aj v Európe, aj v USA a to je pre nás všetkých len dobre. Problém je, že je trošku ťažšie možno ako by som si predstavoval. Verzia, ktorú práve šoferujem, je štvorvalec s objemom 2,3 litra, ktorý môžete nájsť aj vo Focuse RS. A má síce 317 koní a na stovku dokáže akcelerovať za 5,8 sekundy, ale Mustang bez V8 je... Stále nie som úplne presvedčený. Akože zadok vám ustrelí aj na jednom aute a na druhom. Na druhej strane podarilo sa mi jazdiť prakticky za jednociferné čísla. Do 10 litrov sa mestíte, keď idete normálnym tempom. Ale je tu jedna vec, ktorá ma začína hnevať už nie na prvom aute. A je to umelý zvuk motora, ktorý dorába Ford do reprákov. Asi takto to znie. Nie je zlé, ale na druhej strane mi to príde, ako keby sa niekto snažil preučiť mačku, aby nemňaukala, ale aby znela ako lev. A aj keď by to mohlo mať zaujímavé výsledky, tak si myslím, že ďalej ako za mňau by sa nedostal. Ale pokiaľ chcete 300 a viac koňové kupé, tak keď si pozriete ceny, tak nič podobné nie je v tejto cenovej kategórii prakticky. Ďalšia vec je, že som sa nikdy v Mustangu necítil trápne. Proste je to športové auto pre pracujúceho človeka v princípe, tak by som to nazval. Ale čo predstavuje vlastne Mustang u nás v Európe? Je to iné ako v Amerike. U nás jednoducho nestihol vzniknúť stereotyp človeka, ktorý šoferuje Mustang. Je veľa protiargumentov, prečo si toto auto nekúpiť, ale je tu jeden veľký prečo áno. Je to Mustang. Povedzte si to ešte raz. Ford Mustang. To je meno, ktoré spolu s Jeep, Ferrari a podobnými pojmami je v automobilovom slovníku už veľmi, veľmi dlho a registrujú ho aj ľudia, ktorí sa nevyznajú v autách. A môžete ho kúpiť v tej istej predajni, kde aj Transita a Fiestu. Síce to trvalo 50 rokov, ale...
Mustang má aj funkciu line lock, ktorá dokáže za vás robiť v princípe burnouty. Furt to samozrejme klasifikuje ako, že je to funkcia na zohrievanie pneumatík. Jasné. Toto je to práve. Toto je to práve orech. V8. Ja viem, že je to detinské, viem, že to robím už 10. krát, ale budem to robiť aj 50. krát, pretože sa mi to ľúbi. Čo to auto v preklade hovorí je: jeden cent preč, druhý cent preč, tretí cent preč. Toto je auto pre to malé decko vo vás. A zákruta, čo spraví Mustang v zákrute? No okej, ale necítim, čo mi to auto chce povedať, ak mi niečo chce povedať. Je to proste také tupé. Preriadenia sú dosť drsné, niekedy trhne, kopne celým autom. Je cítiť, že prevodovka, respektíve menič hydrodynamický je nastavený tak, aby ste sa vedeli veľmi svižne pohnúť z križovatky. Stojím, plím na podlahu. Napriek všetkému je to Mustang V8, ale keď to dám do normálneho režimu, on si popreraďuje hore a idem 90, mám necelých 1600 otáčok. Najhlučnejšia vec, čo tu počujem, je momentálne motor klimatizácie. Problém s tou 2.3 štvorvalcom nie je výkon ani akcelerácia, ale že k Mustangu proste patrí ten V8 zvuk a očakávajú to aj ľudia, pretože keď som sa blížil za niekým, tak väčšinou keď zbadali, že je to Mustang, že Mustang, a potom po chvíli, že Kvalita spracovania nie je zlá, ale toto je proste americký štandard. Im neprekážajú tvrdé plasty, aj keď tu je koža, čo je fajn. Nie je to zle. Podľa mňa je to doteraz najlepší interiér Mustangu, aký bol, čo sa týka kvality. A jedno, aký argument máte proti Fordu Mustang, pretože argument pre je, že je to Ford Mustang. Keď sa vás niekto opýta, že aké máte auto, nič neznie tak dobré ako Ford Mustang. Za 10 eur sa dostanem asi tak 50 km. No. Idem si pokojne mimo mesto, idem sa podeliť s vami o spotrebu. Posledných 30 km 8,3. Čo na V8 5 litrovú vôbec nie je špatné, si myslím. Ale ak by ste šoférovali Mustang z V8 tak, že máte spotrebu 8 litrov, tak si ho radšej ani nekupujte. Trošku pridáš tomu! Pridaj tomu! Pekne. Môžem trošku? Ešte chvíľku.
Viem, že Mustang s 5 litrom je už len akýmsi dinosaurom, ktorého by mnohí najradšej už dávno pochovali. No žiadne iné auto, ktoré sme mali požičané, neprinieslo doteraz toľko úsmevov ako práve Ford Mustang. A to je pre nás oveľa cennejšie ako liter benzínu. Preto si to užívajme, kým môžeme. Mustang svet nezabije ani nespasí. A hoci to trvalo 50 rokov, ďakujeme Fordu, že ho konečne priniesol aj do našej naftovej ríše.